This project about fast growing trees on agricultural land is for IKEA Industry to grow their own raw material in a sustainable way, and it's only grown on land which is marginally suitable for agriculture. Hľadali sme čo najoptimálnejšie využitie týchto našich pôd, nakoľko nie sú u nás veľmi úrodné pôdy a videli sme v tom potenciál. The legal framework is quite well defined in Slovakia, so we have a safe way how to have these long-term cooperations with the farmers and with the landowners. Je to v takých reláciách, ktoré sú pre nás vhodné, a následne teda potom v tom roku ťažby, tak tam je dohodnutá tiež nejaká zmluvná odmena. Pochopiteľne, keď sa rozprávame o nížinných častiach Slovenska, kde sa vlastne tieto topolové plantáže zakladajú, tak hovoríme prevažne o tom kontexte intenzívne využívanej poľnohospodárskej krajine. A v tomto kontexte sú tieto topolové plantáže nepochybne oživením. Lesíky majú v terajších horúčavách veľmi dôležitú klimatickú funkciu. Sú to také chladné ostrovy, ktoré ochladzujú tú krajinu. Tieto rýchlo rastúce topolové plantáže pre vtákov vytvárajú veľmi zaujímavý hniezdny biotop, ktorý sa v tej poľnohospodárskej krajine bežne nevyskytuje. Na týchto lokalitách sa im darí, boli to dobre zvolené lokality. Sú veľmi pekné, aspoň teda. My sme spokojní. This still amazes me. After working for this project now for 7 years, and we have plantations which are now getting into the 5th vegetation season, when I go to the fields, I'm always amazed really how fast they grow. Vzhľadom na to, že sme od začiatku pri tej plantáži, nepoužívajú sa žiadne hnojiva ani žiadne pesticídy. Vždycky je to len mechanické ničenie burín, prípadne mulčovanie. IKEA Industry je veľká firma, solventná firma, preto je pre nás dôležitý partner. To nám samozrejme dáva istotu aj platieb. Plní svoje dohody voči nám, takže ja som spoluprácou spokojný. Všetko funguje, zmluvné podmienky, ktoré si dohodneme, sú plnené. We still are looking for new partners, for new land to plant the fast-growing trees. Malacky pestujeme rýchlo rastúce topoly.